Teraz. Takže čaute, zdraví vás Dark, neviem, a na ňom vidieť heslo, meno. Takže čau, ja som Kubendatri Lord, to je Lord 8, to je Dark Matko, blablabla. No, trochu neň počuť. Tak ideme si to prehľadávať mesto. Rovno, pravidlá, tak ideme si prečítať. No dobre, tak na čo, to je pre idiotov. To nič. Otoč sa ideálna, super. Pečené kure. No, nej, mám $1000, no, čo si kúpim? Kúpim si. No, kúp si tie raw beef roll, to teda cooked beef. Aspoň no dobre, tak počkaj. Ideme takže. Čo je tu to nejaké? Počkaj, tu sú nejaké stromy, myslím, že ideme dobre. Skús napísať Warp Les. Lebo odtiaľ to sa zrejme nedá dostať. Dá sa tu dostať. Nedá. To je niečo iné. Nejaký dom. Tu sa to dá ničiť. Ideme grefovať? Ne, len si zoberiem pre istotu one. Zobral som crafting. Poď, rolo sem. No tak nájdeme si miesto, už vidím nejaký dom, myslím, že je to dedina so sklami a s cobblestoneom. Kde ste? Dobre, tak. Toď máte zatiaľ, počkajte, crafting. Prinčím tú trávu. A truhlu ešte radšej nevyrábajte. Alebo vyrobte ešte aj truhlu, Rolo. Hej. Takže toto je len prvý part, môžete si kúknuť ešte viacej partov, ale ešte nie sú hotové. Tu za chvíľu. No za chvíľu ne, dneska asi natočíme, neviem, dobre. Koľko hodín? Ježi, nejaký VIP. Není tu? Nevadí však, čo? Mám jaskyňu! Zombie zabiceho. Ale však nemáte ani cobble, krompač, ja mám. Už idem za vami, mám zem a našiel som železo. Mám železo. Čo? Dangerous, musím dať torch. To je aké plugin? Ježiši! Počkaj, Rol, počkaj. Ja už idem hore. Ja tu mám ešte železo, tak počkaj, dokopem ho. Už tu máš schody, poď. Ale však nemáte ani cobble, krompač, ja mám. Už idem za vami, mám zem a našiel som železo. Mám železo. Čo? Dangerous, musím dať torch. To je aké plugin? Ježiši!
Počkaj, Rol, počkaj. Ja už idem hore. Ja tu mám ešte železo, tak počkaj, dokopem ho. Už tu máš schody, poď. Mám 3 železa, idem ešte nakopať cobblestone. I wonder what's this one. Hej, že musíš ho tam položiť, lebo že nejaký dangerous, že nebezpečenstvo tam je nejaké, neviem. Je to špatný plugin. A ešte vám chcem povedať, že za niekoľko dní budeme mať vlastný server, takže môžete sa na neho pripojiť. Počkať. Smody.